Dobrý deň z Mastic Life. Volám sa Zuzka a dnes vám predstavím Mastichu Vital, komplexný zdroj vitality založený na spojení mastichy, laktobacilov a revolučnej technológie Double Action. Double Action je riešením pre súčasné užívanie probiotík s mastichou. Teraz už nemusíte strážiť trojhodinovú pauzu medzi užitím oboch látok, tak dôležitých pre tráviaci systém. Účinné zložky Masticha Vital sú oddelené vďaka kapsuli v kapsuli. Zmes dvoch kmeňov laktobacilov vo vnútornej kapsuli je chránená pred antibakteriálnym účinkom mastichového oleja vo vonkajšej kapsuli. Funguje to takto. Vonkajší obal Mastichy Vital sa rozpustí v žalúdku a uvoľní celý obsah esenciálneho mastichového oleja. V žalúdku teda účinkuje masticha. Súčasne sa oddelí vnútorná kapsula s probiotikami, aby neporušená pokračovala ďalej tráviacim systémom. V tenkom čreve sa nakoniec rozpustí aj kapsula s obsahom laktobacilov. Receptúra Mastichy Vital, kombinujúca v Double Action kapsuli dva kmene laktobacilov a mastichu vo forme esenciálneho oleja, má širokú účinnosť pre komplexnú vitalitu. Pre celý gastrointestinálny systém. Pri refluxe, pri Helicobacter pylori infekcii, ale aj na udržanie normálneho, zdravého trávenia. Vďaka použitiu mastichy vo forme oleja má Masticha Vital účinnosť aj na kardiovaskulárny systém, na stabilizáciu hladiny cholesterolu, na stabilizáciu krvného tlaku. Ďakujem za vašu pozornosť. Prajem veľa zdravia z Mastichou Vital. Teším sa dovidenia pri ďalšom rozprávaní o prírodnom fenoméne masticha,